Dobrý deň, milí priatelia, moje meno je Andrea Molnárová a som autorka projektu darčeky.com. Dnes by som vás rada pozvala na workshop Creativity, kde si vlastne vytvoríte svoje vlastné dielko. Okrem toho, že si príjemne zrelaxujete, prídete na iné myšlienky, otvoríme vašu kreativitu, spravíme si pár ľahkých cvičení na našu pravú hemisféru, aby sme ju aktivovali a potom vlastne bude na nás, aby sme si niečo pekné vytvorili. Budem vás týmto workshopom sprevádzať, ukážem vám rôzne techniky a bude sa jednať predovšetkým o scrapbooking a túto techniku vlastne, ktorou si môžeme ozdobiť takýto zápisník, alebo si môžete vyrobiť pohľadnice k meninám, k narodeninám, k blížiacim sa rôznym sviatkom, rôzne menovky, rôzne kartičky, to bude ako tretie v ponuke a štvrté máme v ponuke výroba takého, to použijeme ako svietnik vo vintage štýle, tiež je použitá nejaká podobná technika. Takže kurzom vás prevediem, bude v pohodlí domácom, bude v mojej obývačke. Pripravené sú veľké množstvo pomôcok, scrapbookingových papierov, pások, pečiatok, so všetkým sa oboznámite. Kurz bude trvať 120 minút. Odídete z domov s dobrým pocitom, zrelaxované a aj s krásnym výrobkom, ktorý si vyrobíte vlastnými rukami. Kurz je určený absolútne pre všetkých, či pre tých, ktorí sú menej či viac nadaní, kreatívne a zdatní. Takže všetko sa naučíte, kľudne doneste aj svoje deti. Je to vhodné naozaj od tých 9-10 rokov, dievčatá bežne pracujú s týmito metodami. Takže teším sa na všetkých a prihlásiť sa môžete na mojej webovej stránke. Ďakujem za pozornosť.